Európska únia chce znížiť ekonomickú závislosť od Číny. Závisí totiž od nej v mnohých dôležitých surovinách a technológiách. Podľa europoslancov sa únia nechce dostať do rovnakej situácie ako s Ruskom. Napríklad, keď sa Moskva pokúšala vydierať Európu dodávkami energie. Budete počuť europoslankyňu za KDH Miriam Lexman. Praktický príklad je taký, že na druhý deň nemusíme mať žiadne lieky, lebo momentálne Európska únia pri výrobe liekov je skoro 100% závislá od Číny. A europoslanca za SAS Eugena Jurzicu. Každé takéto obmedzenie samozrejme niečo stojí, niečo aj nás to bude stáť, ale vidíme na prípade Ruska, aké sú tie rizika obrovské. Aké sú vzťahy únie a Číny a v čom je Čína hrozba pre Európsku úniu? Budete počuť experta na Čínu, Matia Šimalčíka. Tie vzťahy sú komplikované v prvom rade, v druhom rade sú napäté. Počúvate podcast Európa a moje meno je Denisa Hopková. Európska únia má ambíciu znížiť ekonomickú závislosť od Číny. Prečo je táto téma teraz na stole a ako je to teda so závislosťou Európskej únie na Číne? Predstavme si napríklad, že jeden deň neprídu do Európy lieky, hovorí v rozhovore europoslankyňa Miriam Lexman. Uvedomujeme si to, že naša ekonomická závislosť a hlavne pri výrobe kritickej infraštruktúry, kritických surovín, kritickej technológie, dôležité pre každodenný život a pre naše hospodárstvo, že tá naša závislosť od Číny je hrozbou a robíme niekoľko krokov preto, aby sme túto závislosť znížili. Schválili sme už napríklad zákon o ochrane kritickej infraštruktúry, kde akákoľvek nové investície do kritickej infraštruktúry musia byť zvážené z tohto pohľadu. Schválili sme si legislatívu, ktorá má chrániť priame investície zo strany totalitných režimov, čiže sa tam musí postupovať nejakým spôsobom inak, takisto aj verejné obstarávanie, keď prebieha, tiež musíme toto bezpečnostné hrozby, túto bezpečnostnú hrozbu z niektorých strán totalitných režimov zvažovať pri takomto verejnom obstarávaní. Ja som momentálne spravodajkyňou pre správu o kritických surovinách, kde sa snažíme a materiáloch, kde sa snažíme nejakým spôsobom postaviť tú legislatívu tak, aby sme nezvyšovali, ale práve naopak znižovali našu závislosť pri dosahovaní kritických surovín alebo výrobe alebo spracovaní kritických surovín a materiálov, ktoré potrebujeme napríklad pri digitalizáciu alebo pre výrobu elektrických áut alebo pre zelené technológie, ktoré sú momentálne nevyhnutné preto, aby sa naša ekonomika posúvala dopredu a táto závislosť môže ohrozovať výsledky tejto našej ekonomiky. Pokiaľ sme začali vojna na Ukrajine, tak sme zistili, že tá závislosť na Rusku je a že je náročné sa odstrihnúť, čiže to je taká predpríprava, ak by sa náhodou vymkla tá budúca situácia v Číne. Áno, alebo by som to nazvala, aby sme zabránili, aby taká podobná situácia mohla nastať vo vzťahu s Čínou v budúcnosti. Hovorili ste napríklad o IT sfére, kritickej infraštruktúre, ešte na čom všetkom je teda závislá únia od Číny? V podstate by som povedala, že skoro všetky také technológie, ktoré vyrábame, ale aj v priemysle, mnohé materiály, pri výrobe mnohých materiálov potrebujeme tieto suroviny alebo mnohých výrobkov, digitálnych výrobkov, napríklad aj tie polovodiče, čo vieme aj na Slovensku, už poslucháči vedia, že po covide bol problém a práve preto sa znížila aj výroba aut, predaj aut na Slovensku alebo tými firmami, ktoré vyrábajú na Slovensku, čiže to v podstate malo priamy dopad aj na našich pracovníkov, ľudí na Slovensku, na ich rodiny, keďže celá tá ekonomika bola tak nastavená, že teda vlastne to znížením tej výroby aj tieto firmy mali problém vyplácať mzdy zamestnancom a spomalila sa aj výroba, aj predaj. Čiže práve preto musíme nejakým spôsobom myslieť proaktívne a zabrániť, aby sa takáto situácia nastala. Hľadať tie riešenia napríklad pri výrobe polovodičov spolupracujeme s Tajvanom. Európska únia momentálne komunikuje s Tajvanom, že by sme práve s Tajvanom podporili túto výrobu aj nielen na Slovensku, ale v Európskej únii ako takej. Aká veľká hrozba je teda Čína do budúcna? Čo je to? Lebo dajme tomu, že ľudia nesledujú tú situáciu v Číne, nevedia si predstaviť, že čom by mala byť také riziko. Praktický príklad je taký, že na druhý deň nemusíme mať žiadne lieky, lebo momentálne Európska únia pri výrobe liekov je skoro 100% závislá od Číny. Skoro všetky lieky sa vyrábajú v Číne a tie farmaceutické spoločnosti alebo niektoré komponenty, ktoré potrebujú na výrobu liekov alebo zdravotníckého materiálu, a to je priama hrozba, keď sa jeden deň Čína rozhodne, že nám nebude tieto lieky dovážať, lebo bude chcieť nejakým spôsobom vytvoriť politický tlak na Európsku úniu, tak
Môže sa stať, že nebudeme mať ani len základné lieky, však už vlastne občania aj videli túto situáciu. Bolo určité obdobie problém zohnať lieky a vieme si predstaviť, ako katastrofálne dôsledky by to mohlo mať. Čo hovoríme aj o hrozbe napríklad nejaký útok na Tajván zo strany Číny do budúcna alebo v tomto smere, ako sme to videli napríklad v prípade Ruska na Ukrajinu? Áno, to je ďalšia hrozba, ktorá čelí a práve preto treba byť veľmi konzistentný a jasný, že aké náklady akým spôsobom Európska únia zareaguje, aby si Čína rozmyslela, že či takýto krok vôbec spraví. A naša konzistentnosť pri prístupe teraz vojne na Ukrajine práve dáva aj ten príklad Číne, aby sa niečo takéto nestalo. V podstate od 2014. sa rozšírila ruská propaganda aj na Slovensku, ako sa začala tá vojna na východe. Ale moc sa podľa mňa nehovorí na Slovensku o čínskej propagande. V akej miere je na Slovensku tá čínska propaganda? Spolupracujem s mnohými organizáciami, ktoré sledujú, akým spôsobom Čína sa snaží ovplyvňovať verejnú mienku. Treba povedať, že je to taký veľmi sofistikovaný prístup, pretože robia to skôr prostredníctvom rôznych pozitívnych platených správ, kde sa snažia ukazovať občanov, čo všetko pre nich robia prostredníctvom nejakých investícií alebo obchodných vzťahov. Mnohé z tohto nie je ani pravda, len je to ovplyvňované verejné mienky, aby tí ľudia mali taký pocit, že vlastne Čína hájí aj ich ekonomické záujmy. Na druhej strane potom už vidíme aj nástup na tých sociálnych sieťach, kde Čína sa snaží nejakým spôsobom úplne jasne zavádzať verejnú mienku, klamať, kde sa vyviňovala, čo sa týka napríklad zdroja pandémie COVID, kde nejakým spôsobom sa snažila iné krajiny z toho obviniť, kde sa snaží, mali sme aj v Bruseli niekoľko takých prípadov, kde sa snaží tlakom na vysokých úradníkov Európskej komisie tlačiť na to, aby sa to nastavenie voči Číne menilo tak pozitívne. Napríklad bola aj správa, ktorá mala určiť, že do akej miery Čína nelegitímnym spôsobom ovplyvňuje verejnú mienku a šíri dezinformácie. A Čína sa snažila túto správu nejakým spôsobom zmierniť voči sebe práve tým tlakom na vysokých úradníkov. Čiže máme tu rôzne takéto pokusy, ktoré sa snaží už teraz práve aj cez tie sociálne platformy, kde vidíme, že zvýrazňovanie nejakých tém, ktoré sú pročínske a takýmto spôsobom ovplyvňovanie verejnej mienky. Na druhej strane Čína, ona profituje z toho ekonomicky, uvedomuje si, že potrebuje podporu Západu. Čiže prečo by vôbec chcela ona nejakým spôsobom sa Unii vyhrážať? Viete, rozmýšľať za totalitné režimy je veľmi ťažké, pretože oni majú úplne iný rebríček hodnot aj priorít. Napríklad z môjho pohľadu vojna na Ukrajine pre Rusko tiež nie je výhodná a nerozumiem tomu, že prečo sa do takejto vojny Rusko spustilo, pretože to spôsobilo strašné ľudské utrpenie, ale na druhej strane ekonomické straty všetkým. Čiže nedá sa takto spoľahnúť na to. Na druhej strane my musíme jasne povedať, že keď Čína napadne Tajvan, že aké to bude mať následky a aké to bude mať náklady pre Čínu, lebo aj my môžeme nejakým spôsobom zaviesť sankcie a nejakým spôsobom stanoviť našu pozíciu voči tomuto. A o tej musíme hovoriť už aj preto, aby sme zabránili tomu, aby sa vôbec niekedy niečo takéto stalo. Na druhej strane, čo sme hovorili napríklad, že by prestala Čína vyvážať nejaké dôležité produkty, áno, Čína bude mať z toho ekonomické straty, ale bude vždy počítať, že aké bude mať z toho zisky. V prípade, že ona chce urobiť nejaký tlak, lebo chce nejaké politické rozhodnutie, napríklad sa rozhodne, že chce tú dohodu o investíciách, ktorú sme momentálne zastavili a teda sme sa jasne postavili proti tomu, čo teda čím Čína reagovala, napríklad, že uvalila sankcie na 5 europoslancov, ja som bola jednou z nich. Čína si to vie spočítať, čo je pre ňu dôležitejšie a ekonomicky výhodnejšie a práve preto my musíme zabrániť, aby sa vôbec niečo takéto stalo aj tým, že budeme diverzifikovať tieto naše zdroje, že tú výrobu presunieme buď naspäť do Európskej únie alebo do iných krajín, ktoré sú demokratické a s ktorými vieme normálne komunikovať a nebude takéto hrozby nebudú z takéto dohody vyplývať. Posledná otázka, dalo by sa povedať, že Putin má napríklad takého Orbána v únii, ktorý blokuje sankcie, finančnú pomoc Ukrajine nedávno. Má niekoho takého Čína v únii? Zatiaľ to nedá sa takto nejak jasne definovať, ale vidíme snahy napríklad prezidenta Macrona, ktorý vycestoval do Pekingu, v podstate rozbíja jednotný postoj Európskej únie práve preto, že možno chce pre Francúzsko nejaké zvýhodnené podmienky alebo postavenie. Čiže žiaľ, takíto Macronovia a takíto politickí lídri, ktorí si sledujú len záujmy svojej krajiny, sú medzi nami, ale práve preto my musíme viac upozorňovať na tie rizika, aby občania znemožnili, aby ich vlastní politickí lídri rozbíjali túto jednotu, lebo pri našom postoji voči Číne a limitovanie tých rizik a bezpečnostných výziev, ktoré Čína pre nás predstavuje, absolútne kľúčová jednota, nie len v rámci Európskej únie, ale v rámci demokratického sveta.
zdá, že niektorí sa nepoučili, ako, no, že tá spolupráca napríklad s Ruskom nás vyšla draho a že spolupráca s Čínou nás tiež môže byť draho. Práve na to treba poukazovať, pretože ja osobne tomu nerozumiem, keď vidíme ten dopad tej našej energetickej závislosti na Rusku a teraz aký to má dopad na jednotlivých občanov, ktorí nevládzu platiť účty za energie. A keď si spočítame, že aký obrovský dopad by mohlo mať práve to, že výpadok niektorých surovín, kde sme absolútne závisli od Číny, tak je nezodpovedné zo strany týchto politických lídrov, že takto konajú a občania im to musia dať jasne najavo. So znížením závislosti Únie od Číny súhlasí aj europoslanec za SAS Eugen Jurzica. Ja som za to, aby Európska únia mala zmluvy o voľnom obchode so všetkými demokratickými štátmi sveta a s tými, ktoré sú jednoznačne na ceste k demokracii asi už blízko. Nepovažujem Čínu za takýto štát z rôznych dôvodov a preto tie obmedzenia aj v zahraničnom obchode, aj v zahraničných investíciách považujem za legitímne. Každé takéto obmedzenie samozrejme niečo stojí, niečo aj nás to bude stáť, ale vidíme na prípade Ruska, aké sú tie rizika obrovské, keď potom tie štáty, ktoré nie sú demokratické a nie sú založené úplne na trhovej ekonomike, keď spravia nejakú hlúposť a spravia nejakú hroznú vec, tak potom to všetky stojí oveľa, oveľa viac. Čiže skôr som za to, aby sme rozumne obmedzili tie ekonomické kontakty, ale zasa treba rozlišovať a treba to aj kontrolovať, aby to bolo určite z dôvodu toho, že Čína predstavuje bezpečnostné riziko a nie z dôvodu toho, že sa domáci výrobcovia v Európskej únii chcú izolovať od zahraničnej konkurencie, lebo to by znamenalo, že na tom stráti európska ekonomika a európsky spotrebiteľ. Dá sa to nejakým spôsobom skontrolovať, že či tam je zámer taký a taký? A ďalšia otázka, či sa dá úplne akože odstrihnúť od Číny? Lebo jedna vec je napríklad Rusko, kde bol plyn, ropa, to tam tá závislosť asi nebola taká, až aká je na Číne, lebo to je že obrovský hráč na západe. Nedá sa to dokonale rozlíšiť, ale dá sa to analýzami spresniť to rozhodnutie. Napríklad tak vidíme, že Čína má v niečom jednoznačný monopol alebo silný dominant v produkcii nejakých výrobkov, sofistikovaných napríklad, tak tam je to riziko príliš veľké. Ak sú to nejaké výrobky typu ponožky a podobne, no tak tam sa nič hrozné nestane, aj keď nám ich Čína prestane dodávať. Čiže napríklad takto sa dá rozlíšiť, či chránime strategický záujem Európskej únie, alebo chránime nejakého výrobcu ponožiek alebo zväz výrobcov ponožiek Európskej únii. Toto je napríklad dôležité. Ja som si aj preto vypýtal pred asi rokom a pol analýzu Európskej komisie cez otázku, ktorá je aj zverejnená aj s odpoveďou, že či má komisia analýzy práve toho, že v tých konkrétnych súrovinách alebo výrobkoch, či čelíme veľmi koncentrovanému trhu a dominantnému alebo monopolnému postaveniu zo zahraničia, alebo sme v konkurenčnom prostredí. Tá odpoveď bola taká polodobrá, by som povedal, ale videl som z nej, že komisia uvažuje, ale že ešte tie analýzy nemá dotiahnuté tam, kde by sme ich všetci chceli vidieť. A uvedomuje si to každý v EÚ, lebo ja si myslím, že mnohí majú pred očami tú návštevu Macrona Pekingu a tie jeho slová, ktoré hovoril. Takže či si to naozaj reálne uvedomuje v každý v EÚ a je naozaj jednota k tomu prístupu k Číne? Nie je k tomu úplná jednota. Ale spomeňme si, že predtým, než Putin napadol Ukrajinu, tak si tiež u neho podávali kľúčky politici. Myslím, že aj pán Macron tam bol a bola tam aj reprezentácia Únie a rôzni lídri. Intenzívne s Putinom komunikovali. Nakoniec sa ukázalo, že jednak to nepomohlo a jednak, že Únia, keď videla, že je zle, tak bola schopná jednotnej akcie.
Nie je to tak, že Únia je v deštrukcii, vôbec to tak nie je. Je to tak, že keď je vážna hrozba, tak Únia sa dokáže zjednotiť. A keď nie je vážna hrozba, tak je možno aj dobré, že členské štáty súťažia, ja neviem, vo výške daní napríklad. Momentálne vítam pri mikrofóne Matiáša Šimalčíka zo Stredoeurópskeho inštitútu ázijských štúdií. Dobrý deň. Dobrý deň. Bude to asi obsiahla odpoveď, ale predsa len, že aké sú teda tie vzťahy Číny a Únie? Tie vzťahy sú komplikované v prvom rade, v druhom rade sú napäté. Od roku 2019 Európska únia postupne mení svoj prístup k Číne, mení sa to vnímanie Číny v rámci Európskej únie, hlavne teda aj v reakcii na niektoré aspekty čínskeho konania. Spoločná zahraničná politika EÚ od roku 2019 o Číne uvažuje v takých troch kategóriách. Zároveň hovorí o nej ako o nejakom partnerovi na rokovania o globálnych témach, kde máme v zásade nejaké spoločné záujmy, respektíve témach, ktoré sa dajú vyriešiť len spoluprácou všetkých zúčastnených. Často sa tu spomína napríklad otázka klimatickej zmeny, i keď aj tam sú nejaké limity, do akej miery tá spolupráca je možná. V druhom rade je tam tá rovina nejakej hospodárskej súťaže. Čína je vnímaná ako ekonomický konkurent, nie len na našich vlastných trhoch, ale aj na globálnych trhoch mimo Európsku úniu, kde rôzne čínske firmy, čínsky investori, čínsky dodávateľia konkurujú európskym firmám napríklad v Afrike. A do tretice je tam tá úroveň systémovej rivality, kde o Číne hovoríme o tom, že tá ide o nejakého systémového rivala, o hráča, ktorý má záujem na premene medzinárodného usporiadania, tak aby lepšie reflektoval čínske záujmy, čiže Čína sa snaží o ovplyvňovanie tvorby nejakých globálnych noriem v tej ekonomickej oblasti, začína snaží byť hráčom pri nastavovaní technických štandardov na rôzne produkty, ktoré môžu byť z pohľadu budúcnosti strategicky dôležité. Pre Čínu hlavný problém je otázka univerzalizmu ľudských práv, čiže myšlienka, že ľudské práva sú univerzálne, nepodliehajú nejakým regionálnym špecifikám, sú proste všetci ľudia majú na svete rovnaké práva. Čína toto samozrejme neuznáva, i keď je teda signatárom všetkých dôležitých ľudskoprávnych dokumentov. A požaduje napríklad to, aby si jednotlivé krajiny mohli definovať vlastné ľudskoprávne priority odlišne v reakcii na nejaké lokálne špecifika, na vlastný kontext, čo v prípade Číny znamená, že súčasťou ľudskoprávneho nastavenia nebude presadzovanie politických práv, ale zameranie sa len napríklad na hospodárske práva, kde Čína teda urobila za posledné 10 ročia pomerne významnú cestu, čo sa samozrejme neodškriepiteľné, ale teda samozrejme z politických dôvodov sa nechce venovať tým politickým právam napríklad. Vzhľadom na postupne rastúcu čínsku asertivitu na medzinárodnej úrovni, pritvrdzovanie čínskeho režimu doma. Vidíme, že do popredia sa čoraz viacej dostáva tá úroveň tej systémovej rivality a čoraz menej oblastiach hovoríme o tom, že ide o nejakého partnera pre vzájomné rokovania, pre vzájomnú spoluprácu. Toto je také nejaké základné zhrnutie toho, kde sa tie vzťahy dneska nachádzajú. Možno by niekto nerozumel tomu, prečo teraz Únia tak veľmi aktívne sa snaží zbaviť nejakej veľkej závislosti na Číne. Že v čom je tá Čína tá hrozba? Ide v zásade o dve samostatné otázky. Hej. Pokiaľ ide o ľudské práva, tak prečo sa nimi je potrebné v Číne zaoberať, je samozrejme aj z dôvodu rozsahu tých porušovaní. Skutočne v tej oblasti Xinjiangu dochádza k páchaniu zločinov proti ľudskosti, čo je teda z pohľadu rozsahu tých ľudskoprávnych porušení ako taký rozsah, že ťažko si ho predstaviť, že k niečomu takému by vôbec mohlo dochádzať v Európskej únii.
Ale je tam aj ten ekonomický element potom. Súčasťou teda tých zverstiev, ktoré sú páchané v Xinjiangu, je napríklad využívanie nútenej práce v prospech čínskych firiem, čo je v podstate aj forma nejakého sociálneho dumpingu, nakoľko ide o nútenú prácu, tým pádom sa tým výrobcom znižujú náklady a na úkor porušovania ľudských práv zvyšujú svoju konkurencieschopnosť na medzinárodných trhoch. Čiže tie otázky ľudskoprávne a ekonomické sú prepojené. Aj toto je vlastne jedna z tých oblastí, kde dochádza k nejakej reakcii v oblasti regulácie. V Nemecku napríklad bol prijatý zákon o nejakom due diligence v rámci dodávacích reťazcov, ktorý práve firmy, tie najväčšie firmy a ich dodávateľov zaväzuje práve k tomu, aby si preverovali, ako vyzerá ten ich dodávateľský reťazec a či sa niekde v rámci toho dodávateľského reťazca nevyskytuje nutená práca. Samozrejme, tá otázka ekonomickej závislosti na Číne nie je len otázkou nutenej práce, hej, že teda, že konzum v Európskej únii takýmto spôsobom podporuje nutenú prácu, ale aj otázka vyslovene ekonomickej bezpečnosti. Ja už som viackrát spomínal, že sa dneska bavíme o preverovaní bezpečnostných rizík súvisiacich so zahraničnými investíciami. To je jedna časť toho. Dochádza k tomu aj hlavne z toho hľadiska, že prostredníctvom rôznych investícií, ktoré nemusia mať nutne len trhovú motiváciu, môže dochádzať k získavaniu technológií, získavaniu know-how, ktoré sú následne používané napríklad na účely vojenského priemyslu, na účely vývoja tovarov dvojakého použitia alebo aj na účely zvyšovania nejakej politickej závislosti jednotlivých členských štátov a tým pádom zvyšovania schopnosti čínskej vlády využívať takéto ekonomické závislosti na politický nátlak. Nejde samozrejme len o otázku investícií, vo veľkej miere ide aj o otázku obchodu, a to ako na strane importu, tak aj na strane exportu. Pri importe sa dnes bavíme o tom, že teda do akej miery sme závislí na dodávkach nejakých kritických vstupov, kritických surovín zo strany Číny pre podniky, ktoré vyrábajú rôzne produkty. Je to hlavne otázka rôznych kritických materiálov, ktoré sú využívané napríklad v batériovom priemysle. K tomuto smeruje aj dnes významná časť európskej industriálnej politiky, ktorá si kladie za cieľ zabezpečiť, aby Európska únia v prípade dodávok takýchto kovov zácnych zemí nebola na žiadnom aktérovi viac závislá, ako je nevyhnutné. Je tam aj taký nejaký prach 60%, že žiaden štát by sa nemal podieľať na tých dodávkach viac ako 60%. Jednak práve kvôli tomu, že v prípade tých veľkých závislostí je to potom možné zneužívať na politický tlak, ako som spomínal, ale aj z pohľadu toho, že ak by napríklad došlo k nejakým nečakaným situáciám, tak aby tie zásobovacie reťazce boli rezilientné, aby teda nedošlo k nejakému náhlemu obrovskému výpadku, ktorý by ochromil celý ten priemysel. To je niečo, čo sme videli napríklad počas pandémie COVID-19, keď sme zistili, že vlastne aký je rozsah našej závislosti na Číne pri zdravotníckych pomôckach, pri tých ochranných odevoch, rúškach, ale aj pri rôznych prekurzoroch pre výrobu liekov, či už antibiotik, alebo aj takých akože bežných liekov ako ibuprofen, hej, čiže tam tiež je tá významná časť aktivity na znižovanie závislosti smerovaná. No a do tretice je tam aj tá oblasť exportu, kde vidíme, že veľa firiem, pomerne významných firiem, má Čínu ako dôležitý trh, na ktorý exportujú, a v prípade napríklad odvetví, ktoré podliehajú väčšej miere regulácie, tak sa môže stávať, že bude dochádzať k zneužívaniu týchto exportných závislostí práve na tie politické účely. Pokiaľ ide o tú stránku exportu, tak napríklad na Slovensku vieme, že Volkswagen Bratislava generuje štvrtinu svojich tržieb práve na čínskom trhu, čo môže byť pomerne prekvapujúce vzhľadom na tú geografickú vzdialenosť. V minulosti sme videli, ako napríklad české firmy, ktoré podnikali v Číne na regulovanom trhu
poskytovania pôžičiek, následne využívali svoj vplyv na českú vládu na zabezpečenie obratu v českej zahraničnej politike, ktorá mala tradične veľmi silný ľudskoprávny rámec a ktorá sa v zásade veľmi rýchlo, hlavne teda počas obdobia vlád ČSSD a obdobia prezidentovania prezidenta Zemana, zmenila tak, že mala potom zrazu veľmi silný drive na ten ekonomický pragmatizmus. Ešte či tam je teda niečo, prečo je Čína bezpečnostná hrozba, možno aj do budúcna, alebo či je čoraz väčšia bezpečnostná hrozba, napríklad spomína Tajván. Lebo veľakrát tá diskusia je o tom, že tí europoslanci argumentovali tak, že musíme byť pripravení, pretože pri Rusku sme urobili chybu, že sme boli závislí a vidíme, čo sa stalo, aký to malo na nás dopad, tak neurobme tú istú chybu pri Číne. A oni potom ju stavajú do pozície, že môže byť sa zachovať podobne ako Rusko napríklad. Určite, práve toto by ako určite malo byť poučenie z tej situácie s Ruskom, že tie veľké závislosti môžu byť potenciálne problematické a mať zásadné ekonomické dopady v prípade takých udalostí, ako bola napríklad ruská agresia voči Ukrajine. V prípade Číny sa teda bavíme o potenciálnej invázii na Tajván a aké by to malo dopady na Európsku úniu. V zásade sa odhaduje, že tie dopady by boli ešte horšie ako v prípade ruskej agresie voči Ukrajine. A aj to vzhľadom na to, že teda nielen Európska únia, ale celý svet je dnes závislý na Tajvane v prípade polovodičov, ktoré dnes skutočne sú takým produktom, na ktorom stojí veľká časť ekonomiky. V zásade každý moderný nejaký technologický produkt má v sebe nejaký polovodič. A tým pádom, pokiaľ by teda došlo k narušeniu týchto zásobovacích reťazcov v prípade polovodičov, tak by tie ekonomické dôsledky by boli obrovské. Na druhú stranu, aj tá veľká ekonomická závislosť na Číne by nám mohla spôsobiť problémy v tom, že napríklad by sme nevedeli kvôli nej tak efektívne pomôcť tomu Tajvanu, ako sme napríklad pomáhali Ukrajine, vzhľadom na to, že by sa teda mohli niektorí politici obávať tej čínskej reakcie. Čiže aj z pohľadu nejakého predikovania tej budúcnosti je toto element, na ktorý je nutné sa pozerať. No a potom je tam aj čisto akože tá ekonomická realita, kde teda musíme mať tú Čínu v hľadáčiku, a to je to, že ak bude tá závislosť na čínskych trhoch obrovská, hlavne pri tých exportoch, tak potom aj tie dopady meniacej sa situácie na čínskom trhu budú mať vždy zásadný dopad aj na nás. Dnes vidíme, že teda Čína má stále ešte taký problém sa trochu spamätať z tých dopadov pandémie. Hospodársky rast sa odhaduje na o mnoho nižších číslach, ako bol pôvodne odhadované. Čínska ekonomika má rôzne štrukturálne problémy, spočívajúce v neefektivite štátnych podnikoch. Videli sme kolabovanie sektoru nehnuteľnosti v minulom roku, čo všetko môže mať potom pri týchto zvýšených závislostiach také prenesené dopady aj na nás. Toľko expert na Čínu, Matej Šimalčík. Ďakujem pekne. Ďakujem, dovidenia. To je z podcastu Európa všetko. Vy si ale môžete vypočuť aj našu predošlú časť o tom, že sa začína črtať spôsob, ako získať zmrazené ruské peniaze na obnovu Ukrajiny. Pekný zvyšok dňa želá Denisa Hopková.